Väčšie je lepšie, no nie? Presne to si myslel, až pokiaľ ti tvoja baba nepovedala túto správu. Ten tvoj je akurát, ja aj tak nemusím tie ostatné veľké beštie. Papa. Pravdepodobne chodívate na akcie, kde býva pár desiatok hráčov a aj to ste mega radi. No my sa ideme v tomto videu pozrieť na tie najväčšie airsoftové akcie z celého sveta. Nezabudnite nahodiť like a odber, aby vám neušlo žiadne nové video. Taktiež ma ponovo môžete podporiť skrz členstva, s čím ma naozaj mega podporíte v mojej tvorbe a ako bonus dostanete k tomu pár super výhod. Preto naozaj ďakujem Davidovi, ktorý sa stal mojím prvým členom a tak ma podporil v mojej tvorbe. Bez ďalšieho obkecávania, poďme na video. Border War, Česká republika. Jedna z najväčších a najprestížnejších airsoftových podujatí na celom svete. Koná sa každoročne v bývalej vojenskej oblasti Ralsko v Českej republike a priťahuje viac ako 2500 hráčov z celého sveta. Hráči sú rozdelení do rôznych frakcií a zúčastňujú sa na 50-hodinovom intenzívnom vojenskom simulátore. Scenáre sú inšpirované fiktívnymi vojenskými operáciami, čo poskytuje autentické a pohľcujúce zážitky. Taktiež používanie historických vozidiel ako sú BVP-1 alebo vrtuľníky, ktoré pridávajú na autenticite a zvyšujú zážitok z hry. Organizátori spolupracujú s miestnymi úradom a na projektoch zameraných na ochranu životného prostredia. Musíte uznať, že 2500 hráčov na jednej akcii je neuveriteľné množstvo. Pri tejto akcii sa rozhodne nemusíte bať toho jedného kamaráda, ktorý vás naholáka na nejakú akciu s tým, že tam chodí fest veľa ľudí. Ale no, poznáme to. Kámo, fakt tam musíš, hovorím ti, 200 hráčov hneď pri vchode. To fakt? A nepreháňaš to trocha? Reálne skoro nikto o tom nikdy nepočul. Ale čo si fakt, ver mi. Povedz mi, kedy som ti ja klamal. No, kedy? Napríklad teraz? Poď, musíš. No, okej. Až raz budem učiteľkou, budem dávať samé jednotky. A few moments later. Ja som vedel, že som ťa mal utopiť v tom hajzli. National Airsoft Festival je jedno z najväčších airsoftových podujatí vo Veľkej Británii a jedným z najväčších na celom svete. S viac ako 2500 účastníkmi ročne. Tento festival je viac než len hra. Je to oslava airsoftu s bohatou spoločenskou atmosférou. Festival sa koná od roku 2007 a každým rokom rastie v počte účastníkov a kvalite organizácie. Ponúka množstvo aktív mimo boja, vrátane stánkov s jedlom, barov, živej hudby a rôznych atrakcií pre rodiny. Hráči si môžu zvoliť vlastný štýl hry a prístup k misii, čo zvyšuje osobný zážitok a rôznorodosť herných stratégií. Tento festival je známy svojou priateľskou a spoločenskou atmosférou, ktorá podporuje budovanie komunity medzi airsoftovými nadšencami z celého sveta. Fulda Gap, USA. Fulda Gap je jeden z najväčších airsoftových podujatí v Spojených štátoch, konané v Severnej Karolíne. Podujatie je založené na hypotetickom konflikte medzi NATO a Varšavskou zmluvou počas studenej vojny. Priťahuje približne 1500 hráčov ročne. Účasť tak veľkého množstva hráčov vytvára dynamické a intenzívne herné prostredie, kde sa hráči musia zapojiť do sofistikovanej stratégie a tímovej práce na dosiahnutie cieľov. Fulda Gap je známa svojou vynikajúcou organizáciou a vysokou úrovňou realizmu, čo z nej robí obľúbenú akciu medzi airsoftovými nadšencoma. Berget je jedno z najväčších airsoftových podujatí v Európe, konané v Švédsku. Akcia láka približne 1500 hráčov z celého sveta. Scenáre Bergetu sú známe svojou komplexnosťou a detailnosťou. Často zahŕňajú rôzne vojenské a civilné role. Akcia trvá niekoľko dní a ponúka realistické vojenské simulácie s vysokou úrovňou organizačnej precíznosti. Berget je známy aj svojím dôrazom na bezpečnosť a autentický zážitok, pričom hráči často používajú profesionálne vybavenie a techniky, ktoré sa používajú v reálnych vojenských operáciách. Táto udalosť je veľmi populárna medzi hráčmi, ktorí hľadajú náročné a realistické herné prostredie. Operation Leon Close je populárna séria z airsoftových podujatí v USA. Známa svojimi rôznymi lokalitami a veľkými scenároma. Jedno z najväčších podujatí v tejto sérii sa koná každoročne a priťahuje okolo 1000 hráčov. Tieto akcie často zahŕňajú aj vojenské tréningové zariadenia a spoluprácu s vojenskými veteránoma, čo zvyšuje autentickosť zážitku. Operation Leon Close je známa svojou vysokou úrovnosťou organizácie a ponúka hráčom príležitosť zapojiť sa do komplexných a realistických vojenských simulácií, ktoré testujú ich schopnosť a tímovú spoluprácu. Hráči sa môžu tešiť na intenzívne a pohľcujúce scenáre, ktoré poskytujú nezabudnutelné zážitky. To by bolo pre toto video všetko. Predom ďakujem všetkým tým, ktorí sa rozhodli pripojiť k mojim členom. Nezabudnite nahodiť like a odber, aby vám neušlo žiadne nové video. Dobrú noc.